Prišli práve čas. Svadba bola krásna. Priatelia, deti. Bravo. A tak to spolu. Yeah. Yeah. OK, super. Dankeschön. Bitte schön. A teraz co? Teraz zaspievaj. Poď hrať ping-pong. Ping-pong? Počkaj. Poď hrať ping-pong. Ja budem Víčka. Tak ako? Dala baba halabala. Hop. Matarinky. A vede o tom s prstom, že môžem zastavu čas. Yeah. Yeah. Bravo, dankeschön.